ako ty máš. Tebe to natáča. Ja sa poserem. Máš akého sa vchoj už. A tvoje je aká bez pesnička od Suicide Boys? Nie Avalon, ale... Počkaj, spomenul plynulo. A nie, to sú tie najznámejšie, ty kokot. Ale aj Antarktida je dobrá. Asi Avalon. Môže byť. Tada! Ten dav tam. Dobre, prosím ťa. Plynulo. Čo som dělala? Tak neboj. Dobre, ale choj. To sú ľudia. Počkaj, stoj. Plynulo. To nebolo plynulo. Mohli si. Je to spomalené ľudia pred nami. To nie, ale my sme veľmi rýchli. Kde je kurva tá trúbka? Čo, kde je? Ignor. Ignorujte nás, to kabát. Koľko mám trúbiť? Toto je aká. Nepočujem. Ďakujeme. A potom vás môžem poprosiť slečno povoziť. Samozrejme. No utekaj, bo Asi ty ju zober. Dobre, no. Tú vodu, že ti viem určite vyriešť. Meine Fiček. Ideme točiť? Ideme. Fiček.